Ahojte, tak dlho sme sa nevideli, prepáčte, bolo to tentokrát vážne veľmi dlho, lenže mala som maturity a to je asi také moje najväčšia výhovorka. A takisto ma trápili veľké alergie, ešte aj trápia a nemôžem brať lieky, pretože potom to je ešte horšie, lebo som ako oťapená, ako taký zombie. No, ale už som konečne späť. A neuveríte, čo sa mi stalo. Minule, naposledy, keď som vydala video, tak som natočila asi 6 ďalších, lenže sa mi vymazali a keď som ich chcela počas učenia na maturity, keď som si dala trošku voľno, ich zostrihať, a neboli nikde, nevedala som ich nájsť, vymazali sa mi a proste nevedala som ich nikde nájsť v počítači, ani na karte, stratili sa, neviem, čo sa s nimi stalo, ale tak som si povedala, že dneska idem natočiť kopu videí a že ich všetky zostrihám, dám ich na YouTube, len ich dám ako súkromné, že ich ešte nebudete vidieť a potom postupne vám ich budem zverejňovať. Ak vidíte, že mám zaslzené oči, je to kvôli tomu, že mám úžasné alergie. No lenže v tomto videu som si povedala, že si urobím taký trošku update znovu, čo sa stalo. A zmaturovala som úspešne na čisté jednotky, to znamená, že som mala z účtovníctva 1, z ekonomiky 1, z angličtiny 1, to bolo jasné. Ale bohužiaľ mám jednu dvojku zo slovenčiny, čo nevadí. A môj názor na to, že maturita je iba formalita, je to pravda, je to neskutočne, proste formalita neskutočná a ak sa dostanete na maturity, už určite zmaturujete. Takže sa ich nemusíte vôbec bať. Ja dosť ľutujem, že som sa na nich vôbec učila, pretože popravde na slovenčine som im nepovedala vôbec nič. Vôbec absolútne nič som nepovedala k tej téme, čo som si vyťahala a dali mi dvojku, takže neviem, asi som sa na nich pekne usmievala, alebo ja neviem, ale necháme, ako to je možné. Isto k tej maturite, to je také, ja som si nikdy nemyslela, že ako, dobre, možno to bude znieť divne. Ale ja som si nikdy nemyslela, že sa dožijem maturity. Proste mala som pocit, že než ja budem maturovať, proste svet zanikne, spadne meteorit, alebo proste dačo, že ja sa toho nedožijem, že sa to nemusím mať, ale ono to prišlo. A bol to blbý pocit a stal za hovno. Asi 3 dní som bola celý čas v pyžame, celý čas v posteli, ale len som sa učila. Čo ja som bola veľká hviezda a veľký hrdina pred maturitou, asi v 3. alebo 2. ročníku som si ja sa určite nebudem, lenže učila som sa. Viete, lebo to vám tak stiahne prdel proste, keď to teraz budem jediná, čo nezmaturuje, lebo sa nebudem učiť, viete, a tak som sa učila. Ale nie zase nejak dlho. Dobre, mám aj pár kníh, ktoré vám ukážem, v ďalšom videu urobím haul a potom ešte ďalšia taká novinka v mojom živote je, že už nie som vegetarián, ale som vegan. Vďaka Bohu konečne a rozhodla som sa, že v lete, keďže mám teraz, no, ja už po maturitách mám dosť dlho, len ma trápili tie alergie. Ja už v máji som mala prázdniny, takže ja si užívam 4-mesačné prázdniny a rozhodla som sa, že budem raw vegan, to znamená, že budem jesť len surovú stravu. To znamená len surové ovocie, zeleninku, ale nebudem to dodržiavať tak proste 100%. A vegán som 100%. Dokonca ešte aj môj make-up, moje všetko je vegánske, vážne. Sa snažím byť 100% vegán, nič kožené, nič zvierat. Moje krémiky sú proste vegánske, make-up, môj šampón, môj sprchový gel, proste všetko je vegánske. Produkty na vlasy, hoviem vám všetko, sa snažím, aby bolo fakt 100% vegánske. Ak náhodou chcete byť aj vy vegánmi, tak choďte do DM-ka a tam je značka Alverde a tí majú väčšinu skoro všetko vegánske, len musíte sa pozrieť na tú značku, že vegan, takže tak. Nebudem nikoho agitovať, pýtali ste sa ma, aby som urobila aj video, prečo som vegán. To chcem urobiť, pretože myslím si, že je to dosť zaujímavé, ako približiť vám, prečo chcem byť vegán a prečo vlastne som vegán, len ja vás nechcem agitovať. Nechcem, aby to teraz nejak prešlo na nejaké tie proste kanály, že teraz musíte byť vegánmi, lebo ste niečo menej. Proste nie. A nech si každý je, čo chce, len nech rozmýšľa aj nad tými, koho je. A tak, takže. A už aj môj ocko je vegán a schudol už 5-6 kg už schudol a je mesiac vegánom. Takže som na ňo veľmi hrdá. No,
A čo ešte nové? Počas toho, ako som mala maturity, som mala narodeniny a už nemám 19 rokov, už mám 20 rokov. Ako viete, po škole na vysokú nejdem, takže v septembri ma čaká práca, neviem aká. Ako nejaký tu na východe, viete, dajte mi vedieť. Ale nezúfam, pretože všetko bude tak, ako má byť a určite sa niečo nájde. Ja neviem, ja som taký optimista, všetko bude tak, ako má byť. Ak niečo nevidie, tak je to preto, že má vysť niečo iné. A neviem, či ste si všimli, ale už mám aj svetieločka, ktoré som tak dlho chcela. Našla som ich v jednom obchode a boli fakt lacné, pretože teraz je leto, takže nikto nechce zimné svetielka. Takže, áno. A ešte dačo. Neviem, či viete, ale ja som hovorila, že háčkujem. A teraz počas matúry som nechcela vážne skoro vôbec nič čítať. Mám aj pre vás recenzie, nebojte sa, čo som to čítala už dávnejšie. Len sa mi vôbec nechcelo čítať, pretože tých maturitných tém bolo kopu. Z ekonomiky bolo 25 tém z ekonomiky. Na 10 strán to bolo... Vytiahla som si jednu z tých najľahších, ktorú som sa neučila, iba som si predtým, ako som išla odpovedať, som si to náhodou pozrela, takže som to dala na jednotku, čo proste nechávam tomu ako. No ale zo slovenčiny bolo 30 tém, z gramatiky 30 tém, z literatúry, čoho bolo mega, čo som si ani nepozrela všetko a vytiahla som si tú, ktorú som si vôbec nepozrela, preto som nakoniec rozprávala úplne blbosti. Oni sa ma tam pýtali, čo, keď si kúpim noviny, čo nájdem v novinách. Proste aké články, to už bolo vážne, len chytanie sa slamky. No a... Ale to nie je to, čo som vám chcela povedať. Chcela som vám povedať to, že som háčkovala a dohačkovala som kopu veci. Uhačkovala som veľkú zimnú deku, ktorá je úplne hore v skrini, takže vám ju nebudem ukazovať. Ukazovala som ju babke. Ukážem vám fotku, dám vám fotku. No a... teším sa, už som pripravená na zimu, teším sa dočkať, ako už budem čítať a zabalím sa do nej, lebo je veľmi teplá. Ja teším sa. Teraz si celkom užívam leto, aj keď ja mám s letom taký love-hate relationship, pretože ja nemám rada teplo, ešte k tomu, keď tie alergie mám, by som len celý deň ležala. Hlavne keď si vezmem tabletky, ale zbožňujem proste, lebo je kopu ovocia, kopu zeleniny, takže mám čo papať. Dneska som mala na ranejky polku melónu. No mi je veľký melón prekrojený na pol a to som zjedla lyžicou. Proste užívam si veľmi tento životný štýl. A ak máte záujem, urobila som si aj Instagram. Vegan, tá dole čiarka Bea 24, neviem, či tam je 24, neviem. Dávam dole link do popisu. Ak sa chcete pozrieť, môžete ma kľudne sledovať. Pridávam tam... rôzne veci. Väčšinou teda čo jem, tak ak vás zaujíma, že čo jem, tak sa kľudne môžete pozrieť. A hej. A teraz háčkujem tiež jednu deku, ale ešte není veľmi veľká, ale môžem vám ju ukázať. Vyzerá zatiaľ takto. Veľmi pekne vyzerá na tej kamere. Musím sa predsa pochváliť, som šikovná. A spájam vlastne tie obdelničky, alebo neviem ani ako sa to volá. No a... uvidíte ju potom určite, keď ju celú doháčkujem. A takisto ešte dačo som sa... Hej! Uháčkovala som jedného macka. Tadá! Je to cute! Že je zlatý, ja ho zbožňujem. Predávam ho, ak chcete. Za draho. No dobre, to už bude asi všetko. Nemám nič nové, čo by som vám povedala. Ale... určite chcem vedieť, čo máte nové, pretože som tu už dlho nebola. Tak mi určite môžete napísať do komentáru, čo máte nové a či ste radi, že som späť, alebo už ste si zvykli, že som tu nebola. Takže dobre, ja idem natáčať ďalšie videá a uvidíme sa na budúce. Ahojte!